Ahojte a vítajte v ďalšej epizóde podcastu Za seba, v ktorom sa bavíme o osobnej bezpečnosti a sebaobrane nielen na ulici, ale aj v rodine, v práci, vo vzťahoch, v online prostredí. No a dnes, tak ako v posledných 2 epizódach, aj na festivaloch. Sponzorom tejto epizódy je Den Drogerie Markt, spoločnosť, ktorá podporuje vzdelávacie programy pre ženy a deti zamerané na osobnú bezpečnosť a prevenciu násilia. Dneska sme sa do štúdia Brev prišli schovať pred 38 príjemnými stupňami Celzia. A to je trošku chladnejšie, že sa veľmi, veľmi z toho teším. Máme dostatok vody, čo je veľmi dôležitá zásada zdravotnej bezpečnosti. Hydratuj. Áno, hydratuj. A téma, ktorá nás čaká dnes, je jedna z takých pomerne bežných, ale často zase prehliadaných, teda až pokiaľ niečo sa nestane také, že to objaví svetlo sveta v novinách, a to je nejaká sebaobrana v rámci nejakého obťažovania sexualizovaného alebo násilia alebo spikingu. To sa všetko dozvieme už o chvíľku. Premýšľal som, že ako začať túto príjemnú tému, lebo je tam veľa otáznikov, veľa ľudí sa nás pýta vlastne na to, že čo môžu robiť, pokiaľ ich niekto obťažuje, či existuje nejaká prevencia, najmä na tých festivaloch, keď je tam veľa ľudí, čo si môžu všimnúť, alebo či dokonca môžu nejako zasiahnuť, keď sa niečo nepríjemné deje. No a predtým, ako sa do toho pustíme, tak chcem uvieť, že dnes tu máme také perfektné trio, si dovolím povedať. Perfektné trio, trojicu. Dnes sme tu všetky za seba, ako lektorky sebaobrany, a sme sa tak rozhodli, že by sme chceli teda prispieť aj takto trošku osvetovo k bezpečnosti na festivaloch, keďže v posledných 2 epizódach sme mali Braňa Tichého, ktorý hovoril vlastne o nejakej bezpečnosti možno z tej logistickej stránky, a takisto tu bola Dominika Jašeková ako vtedy reprezentantka občianskeho združenia Odysseus, a taktiež Andrea Stiskalová ako odborníčka na prvú pomoc. Takže tieto všetky témy sme mali pokryté. No a teda dnes ideme na bezpečnosť a prevenciu sexualizovaného násilia, teda čo ja môžem spraviť pre moje bezpečie a keď tak pomôcť niekomu ďalšiemu. Takže vítajte, a ešte teda Katka Del Rio, ktorú tiež už určite poznáte, lebo tu pri mne sedí a podporuje ma veľmi dlho. Ahoj. Sme sa tu porozprávali. Ahojte. Rozmýšľam, či začnem hneď rovno šľahať nejaké štatistiky, ale asi začnem, aby sme mali takú dramatickú vsúku hneď na úvod. No podľa nejakých z posledných rokov, podľa štatistík, sme prišli na to, že asi okolo tých 30 až 40% ľudí, ktorí chodia na festivály, za tie veľké hromadné podujatia a koncerty, tak zažili nejakú formu sexualizovaného násilia. A vlastne najčastejšie teda reportovali či už znásilnenie, obchytkávanie, nejaké popiskovanie, opozlé reči, dokonca nejaké, že niekto sa snažili chytiť pod sukňami a podobne, alebo si ich nejakým spôsobom fotil. Našťastie sa to čím ďalej tým viacej začína aj reportovať, ale môžeme sa teda pozrieť na to, že ako vieme využiť našich 5 zásad sebaobrany, mysli, zakrič, odíď, bojuj a zdieľaj, na to, aby sme si v takýchto situáciách mohli pomôcť. Ktorá chcete začať so zásadou mysli? Môžete si strihnúť. Tak za mňa je asi najdôležitejšia. Hlavne to, že by mala predchádzať už vôbec tomu, keď len premýšľam na ten festival ísť. Tak už vtedy by sa mala mať v zálohe nejaké stratégie. Už len to, ani nie, že čo si oblečiem, ale už len také tie nejaké bežné veci, čo si so sebou zoberiem, kam pôjdem, ako sa budem hýbať, kde si s tým kolektívom, s ktorým tam idem, nastavím nejaké, nazvime to bezpečnostné hesla, alebo nejaké bezpečné miesta, kde sa stretneme. To mi príde ako zásada, ktorá je tak strašne dôležitá už vôbec pri tom prvotnom rozhodnutí ísť na ten festival. A samozrejme prepojená potom, keď tam aktuálne prídem, tak obhliadnúť si celé to prostredie, ten priestor ľudí, ktorí sú okolo mňa, možno aj ľudí, s ktorými som prišla, možno ich nie tak dobre poznám, hlavne nie, keď si dajú zo pár pív. Stáva sa, že sa vo vlaku stretnem s ľuďmi, že ideme na festival a zrazu sme najväčšia partia, ale pritom vôbec netuším, že kto sú. Staré dobré časy. Ale častokrát môžem ísť aj s nejakým blízkym priateľom a vôbec netuším, čo všetko sa môže zomlieť, keď si tam dá pár pív. A to isté, ak aj tá osoba, ktorá je na festival, plánuje užiť nejakú návykovú látku, tak tiež je dobre si to naplánovať a
tiež vnímať, aké účinky nejaké látky môžu mať a ako napríklad vtedy zabezpečím si tú bezpečnosť, aj keď som pod vplyvom. Že mi tam k tomu napadá to, že je ako za mňa taká dôležitá vec, že uvedomiť si, že či chcem byť na festivale s kamarátmi, ktorí strašne pijú alebo užívajú akékoľvek drogy, že či proste ja sa cítim dobre v bežný piatok, sobotu, keď som v takejto party, alebo proste, že nechcem možno s takými ľuďmi tam reálne chodiť, lebo buď sa budem o nich starať, pokiaľ napríklad ja nepijem, alebo neužívam nejaké návykové látky, alebo ako reálne to fakt, že asi možno, že aj neužijem, takže je tiež dobre zvážiť, že s kým na ten festival idem. Čiže chcem vôbec ponúknuť ísť ako ten šofér, ne? Áno, akože možno ani nie som šofér, ale stane sa zo mňa tá osoba, že ktorá je bezpečná, za ktorou každý pôjde a že to je ako na zvážení podľa mňa každého človeka, že či sa takou osobou chce stať a pokiaľ nie, tak možno buď neísť na ten festival, alebo aspoň viacerí, že aby sme teda išli možno, že kto nepijeme a nič také nepoužívame. Čo je asi, že neviem, či to je zriedkavé, alebo nie, že je viacero ľudí v skupine, ktorí nepijú z tvojej skúsenosti terénnej. No toto je zaujímavá otázka, ale tak určite sú tam ľudia na tých festivaloch, ktorí neužívajú žiadne návykové látky, ale akože je to tam akože bežné to užívanie alebo aspoň toho alkoholu. Ešte k tým ľuďom mi napadlo, že tiež sa ako keby neodporúča možno z hľadiska nejakej minimalizácie, že teraz ísť a dohadovať si, že idem s partiou 20 ľudí na festival, že to je strašne veľa ľudí, ktorých potom ako budeme sa hľadať alebo sa stretávať, dohodneme sa tam, niekto nepríde, niekto príde, že radšej možno mať ten jasný plán alebo nejaké úzke dohody a spolupráce v rámci festivalu s malou skupinou ľudí, a ktorí navzájom sa budú o seba starať. Hej. A tam už teda, keď sme na tom festivale, začnem mať ten nejaký pocit, že niečo je divné, že niečo som si proste všimla, započula som, lebo v podstate tam v rámci tej zásady mysli tam nám šrotuje intuícia, hej, čiže to podvedomé vnímanie okolia, zvuky, zrak, čiže čím viacej ja mojich zmyslov môžem použiť, tak tým lepšie pre mňa a možno, že aj pre ostatných. A v podstate som mala veľmi hlbokú myšlienku, ktorá... Tak ale okolie, unikové východy. Áno, toto. A takisto, že ľudí, nielen tých, ktorí mi nie sú sympatickí, ale aj takých, ktorí, že OK, že táto partia vyzerá také, že keby sa niečo začalo diať, tak by som tam v podstate mohla za nimi ísť. Že to je tá zásada mysli, že naozaj pozerať sa na okolie aj oskenovať si ho s tým, že kto mi prípadne môže pomôcť. Festivalový stav. Hej, že oni sú väčšinou nejako označení, či už tričkom, alebo majú proste niečo, čiže to je tiež dobré si všímať. Presne, inak na toto si môžete vypočuť našu epizódu s Braňom Tichým, epizóda číslo 1 z festivalovej trilógie. Festivalová áno, trilógia. Som pozerala Pána prsteňov, to je nedávno. Mi to tak dobre mi to sadlo. Ale tento podcast nebude trvať 3 hodiny. nebude špeciálna verzia. Dobre. Nezabudni spomenúť v rámci zásady mysli, všímať si to, čo sa deje so mnou a všímať si svoje vlastné reakcie, svoje vlastné pocity a prežívania. Presne. A napríklad aj to, že keď už mám ten divný pocit, lebo sme vlastne pred vydaním alebo pred natáčaním tohto podcastu sa pýtali aj našich blízkych kamorátok a ľudí na Instagrame teda, že nám dajú nejaké príbehy, čo sa im stalo. Tak ja tu mám jeden, ktorý teda je ako za mňa osobne, že veľmi nechutná skúsenosť, čo ten typek spravil, takže pokiaľ ste citliví na takéto veci, tak brace yourself, pripravte sa, alebo si to skipnite na pár sekúnd. Ale v podstate bola to, že... Čakaj, ako sa volala? Peťa. Že bola na festivale a mala pocit, že sa jej niekto dotýka akože na zadku, ale sa neotočila, lebo však veľa ľudí, hej, že sa nejak tancujú, neviem čo. No a po chvíli len počula, ako je typek hovorí, že ďakujem ti. Hej, a ona, že proste, že WTF, že za čo mi ďakuje a proste on si že spravil zo zadu na šaty. Hej, akože... No, a teraz, že čo v takejto situácii môžeš robiť aj že v rámci nejakej prevencie, alebo zase akože otáčať sa stále na niekoho. A napríklad mne tam napadne aj tá zásada, možno, že či tá zásada zrovna odíť, ale to, že proste mám pocit, že sa ma niekto dotýka, alebo čokoľvek, tak či už v MHDčke, alebo na festivale proste, že otočiť sa. A hlavne disclaimer, to neznamená, že čokoľvek, akékoľvek typy rady budeme dávať, že to znamená, že ľudia, ktorí boli terčami alebo obeťmi alebo preživšími akéhokoľvek násilia si za to môžu. To sú len typy pre budúcnosť, že ako si zvýšiť tú bezpečnosť, ale chyba a vina je absolútne na človeku, ktorý násilie pácha a aj obťažovanie pácha a má si byť vedomý toho, aby nebol
hlupák alebo hlupačka. Keď to len taký disclaimer. No takže pri tomto príbehu možno, že čo vám napadne v rámci tej zásady mysli, okrem toho, že otočiť sa a reálne sa možno pozrieť na to, čo ten človek robí. Akože v zásade čokoľvek urobiť v tej chvíli je asi lepšie, ako neurobiť nič a tváriť sa, že sa nič nedeje za mňa, pre mňa. Ako ja som v tomto mega citlivá, aj akýkoľvek dotyk alebo len pocit niekoho, kto je veľmi blízko pri mne, by som sa minimálne otočila alebo nenapadne posunula o 20 cm doprava, doľava, hoci kde, len teda nie tváriť sa, že... Lebo presne tá intuícia už je v tom bode tak strašne silná, že ako náhle ja mám pocit, že niekto je na mne nalepený veľmi blízko a niečo sa deje, ešte k tomu v takej zóne tela, tak asi sa naozaj sakra niečo deje. Chceš niečo k tomuto dodať? Tak viem si predstaviť situácie, kedy akože by som napríklad ani ja si to neuvedomila, lebo je tam veľký dav, alebo akože tancujeme, že by ma to na prvú nenapadlo, ak by to neboli nejaké opakované dotyky, nejaké jedným smerom, alebo rovnaké, ale možno ešte taký typ, okrem otočenia sa, že môžeme... keďže je to nejaký koncert alebo party alebo nejaký akože parket, tak môžeme akože tancovať možno expresívnejšie a rozhodiť ruky okolo seba. Tým pádom si vytvoriť ako keby priestor. Ale nemyslela som ani tým, že hneď na prvú vie, že sa niečo deje, ako vieš, čo sa deje, ale už len ten pocit, že je niekto veľmi blízko pri mne, je dostačujúci na to, aby som si dala nejaké kolečko. A ja som dneska dostala tiež takú otázku jednu zaujímavú, že čo sú také veci, že čo viem ovplyvniť, alebo čo viem spraviť pre svoje bezpečie. No áno, dobre, ja sa môžem síce otočiť, môžem si premyslieť, keď ja pôjdem, kde budem stáť a že či niekde pôjdem inde, keď sa niečo zomeli, ale proste ja neviem ovplyvniť správanie ďalších ľudí. Hej. A to reálne sa deje ľuďom, ktorí sú zahalení od hlavy po pety, deje sa to ľuďom v MHDčke a to som videla miliónov proste videí, milión takýchto podobných príbehov a žiaľ, toto nie je jediný príbeh takéhoto typu, ktorý sa stal. Ale tam sme pri tom našom obľúbenom svale trápnosti, hej, kedy naozaj je nám tak hlúpe otočiť sa a pozrieť na niekoho, kto stojí za nami, lebo je to trápne, hej, ja budem vyzerať tak a ona, keď niekoho začnem sledovať, že radšej sa budem ja sama pre seba tváriť, že sa to nedieje. To sme si trošku zhrnuli teda zásadu mysli, bolo tam toho dosť, môžeme prejsť ku zásade zakrič, ktoré mám tiež príbeh, ale teda predtým, ako si ten príbeh povieme, tak si môžeme dať nejaké také základné informácie o zásade zakrič. Ako využijeme náš hlas? Tak asi zakrič nie iba čisto ako zakrič, hej? Čiže nesie to v sebe nie iba hlasný a jasný a rázny povel alebo krík ako taký, ale to obyčajné slovo, čo sa deje, alebo v zásade akékoľvek obyčajné, tiché slovo, tichý povel. Domi? Teraz sa bavíme pri nejakom obťažovaní na festivale, ako môžeme použiť hlas. Áno, môžeme to určite upovedomiť okolí, ak sme tam s niekým, tak buď si môžeme vymedziť hranice a dať človeku povel, alebo teda nejak vymedziť si hranice voči osobe, ktorá teda tie hranice naše prekračuje, alebo proste môžeme požiadať okolie, aby nám mohli pomôcť, môžeme upovedomiť ten stav, ktorý je na tom festivale, alebo môžeme spraviť scénu a upovedomiť tým pádom širší dav, ak nám to dovoluje hluk a zvuk. Hej, akože na tých koncertoch väčšinou býva veľmi veľa ľudí okolo nás, že tak zase to spojíme s tou zásadou myslí, že kto je okolo mňa, kto mi je sympatický, tak na ňo konkrétne, že hej, vy v tom tričku s Mickey Mouseom, že tento človek ma obťažuje, čo ma privádza k tomu, že opíšte tú situáciu, že čo sa konkrétne deje, hej, lebo ja keď začnem kričať, že fuj, pustite ma, je super, lebo to je pokyn, hej. A že fuj, uchylák, nechaj ma, jednak nevykáme, že pokiaľ je to človek, ako z tých výskumov vyšlo, že plus minus 70% ľudí na festival, že nepoznalo toho človeka, ktorý ich takto obťažoval, hej. Čo je taký úplný kontrast k tomu, že kto najviac spácha sexualizované násilie, čo je väčšinou teda niekto, koho tá osoba pozná. V tomto prípade je to opak. Tam by sme hlavne ale asi mali zdôrazniť naozaj to, že pokiaľ je to osoba, ktorú poznáme a niečo sa deje, tak je tam naozaj extrémne dôležité vykať. Aby sme dali kompletne celému okoliu najavo, že to nie je niekto, kto patrí k nám do partie a je to niekto, koho nepoznám. A keby aj patril do partie, tak akože klamať sa vyplatí niekedy, že to proste pomôže pritiahnuť tú pozornosť ľudí. A naozaj, že to ten opis tej situácie pomôže a to, že ten človek, ktorý to obťažovanie robí, tak nemá sa ako keby vyhovoriť na to, že však ja len prechádzam okolo. Hej, že napríklad v tomto prípade
prípade v tom príbehu, čo som čítala, tak akože otočím sa a začnem nahlas kričať, tento chlap tu masturbuje, alebo robí si dobre, okamžite choďte preč, potrebujem pomoc. Hej, vy v tom tričku s Mickey Mouse, poďte mi pomôcť. Ale zavolajte security. Hej, že jednoducho, a ono je to strašne ťažké, preto si to na tých našich kurzoch aj cvičíme. A ono to je dobré ešte už s deťmi alebo s kamošmi proste mať niečo takéto nacvičené. Takisto sa to zviaže s tým svalom trápnosti, hej, že ako keď ja sa bojím, a to si veľa ľudí povie, že ja by som zakričala, ja mu vlepím facku. Väčšina ľudí zvykne pocítiť paralýzu, hej, v takom momente, lebo to je také, že ja som v dave ľudí, milión ľudí a niekto si dovolí toto spraviť, ale práve na to tí páchatelia takéhoto násilia a toho predátorského typu, hej, oni rátajú s tým, že jednoducho my budeme ticho, hej, preto si vyberajú skôr za terč niekoho, kto vyzerá možno, že nebude robiť bordel a im fakt akože nevadí to, že je tam veľa ľudí. Oni to stále považujú za súkromie, hej, že my máme takú predstavu, že dvaja ľudia sami niekde, čo sa deje, ale zároveň aj, či už v MHDčke, alebo kde fakt je tam milión ľudí, tak sa tam niekde schová, hej, v tom dave, že im to dáva keby taký väčší priestor na sebarealizáciu veľmi najhoršieho charakteru. Chceli by ste ešte niečo dodať k zásade zakrič? Asi ani nie. Čiže opísať situáciu, vymedziť sa a povedať napríklad to, že OK, vidím, čo robíte, obchytkávate mňa, alebo teda robíte si dobre, čokoľvek povedať to naozaj jasne, nemusíte sa vy za nič hanbiť a potom tomu človeku povedať, že čo chcete, že choďte preč, nechajte ma, skôr to, ako povedať, no ja nechcem toto, nechcem tamto. To, že v zásade nekomunikovať nejaké dlhé súvetia, hej, v tých situáciách, v tých chvíľach je to strašne zbytočné a my máme práve tendenciu povedať 4-krát prepáč, nemohli by ste, prosím vás, posunúť sa túto kúsičak trošku ďalej. Takže naozaj keby ste boli taký zlatý. Môžete si to prosím schovať. Ďakujem. Takže naozaj sa asi vyhnúť tým dlhým vetám a zapamätať si, že v akejkoľvek pre nás komplikovanej situácii je to jasných, ráznych a krátkych inštrukciách, krátkych poveloch. Niekedy je možno fajn si nejaké vety akože nacvičiť alebo mať ich zapamätané, hlavne ak sme osoby, ktoré môžu zamrznúť alebo majú problém možno s tým verbálnym vymedzením hraníc, takže vlastne vždycky potom nevedia, čo majú povedať v danej chvíli, tak je úplne fajn si proste nejaké univerzálne vety nejako nacvičiť alebo si ich povedať a opakovať a potom nám môžu prísť na mozog. A možno dať si aj nejaké naozaj to bezpečnostné heslo, ako to my radi voláme, alebo nejaký povel v rámci tej skupiny, hej? Že mať dohodu, že keď sa deje niečo, čo mi je nepríjemné a potrebujem pomoc, alebo potrebovala by som od niekoho, aby ste v tej chvíli zakročili a neviem, hrali môjho frajera, tak dať si na to nejakú inštrukciu. Hej? Keď poviem to a to, tak znamená, že musíte pribehnúť na pomoc. Teraz napadol tady Orel. Že s tebou nebaví sviet. Pokojne nech heslo. Bačkúrky, ale... Bačkúrky je tady Orel. No, dobre. K tejto zásade by som tiež mala jeden príbeh, ktorý teda som s nami zdieľala Kikuš. Bola aj ako s partiou, boli na nejakom koncerte a išla do tojtojky, hej, sa realizovať. Neviem čo. Išla do tojtojky. No išiel všimla si, že ide nejaký týpek za ňou. Tak prvé, čo išlo v hlave, že teda asi tiež má nejakú potrebu, ktorú ide vykonať. No a ona sa vlastne na ňo otočila, lebo je to fakt začalo byť akože dosť nepríjemné, už bola tma. A vlastne ona sa ho spýtala, že čo chceš? Hej, že išla proste napriamo do toho, že čo chceš, hej. A on jej povedal, že čo chce, hej. A jej sa to veľmi nepáčilo. Ja som nebola pripravená to počuť. Akože nepáčilo sa jej, čo chcel, tak začala po ňom strašne zjapať, hej. Ani že nevedela, že čo, ale proste brutálne po ňom začala zjapať, že až kým to nepočul niekto, kto išiel okolo a spýtal sa, hej, že proste čo sa deje. A to si zoberme, že vlastne pár metrov od toho bola partia s jej frajerom. Hej, že reálne ju niekto prenasledoval na záchody. Hej, akože a naozaj, že super, že si všimla, že za ňou niekto ide, otočila sa a proste chytil ju strašný rage a začala to riešiť, lebo že kto vie, čo by sa stalo, keby si ju tam počkal vlastne predtým. A potom, keby sme aj niečo takéto zažili, tak potom môže byť fajn aj ísť s nejakou kamoškou alebo viacerí, že ideme na tie záchody alebo kdekoľvek vlastne sa pohybujeme a obzvlášť, keď už sme pod vplyvom čohokoľvek okrem rytmov hudby, tak naozaj, že nechodiť
sama, alebo sám. Hej, veď to je jedno, tak násilie sa... V podstate to tínedžerky robia úplne bežne, že nikdy nechodia na toalety samé a vždy chodia v party. Ja, ale to zase závisí, že keď máš napríklad menší festival alebo nejaká taká, že komunitnejšia vec, kde chodíš 20 rokov napríklad a už sa tam cítiš bezpečne, lebo aj tak tam poznáš stav, poznáš tam ľudí, alebo čo a zrazu proste vieš, že partia je 10 metrov a si povieš, že tu sa mi nič nemôže stať, však len si odbehnem, hej, ale proste niekto premotivovaný sa môže nájsť. Takže je fajn v podstate chodiť takto, že vo dvojici na záchod, ako robí väčšina teda z nás asi. Dúfam. Zásada odíť. Ako si spravíme vzdialenosť v takomto kvázi uzavretom ekosystéme, ako je festival alebo nejaký koncert? Tak môžeme odísť z nejakého koncertu alebo z diskusie, môžeme ísť niekde inde, že tie festivály nie sú až také uzavreté, že je to obrovský areál, na ktorom sa dajú vytvoriť aj otlaky. Takže tam sa podľa mňa dá akože odísť aj stratiť. Možno, čo je dôležité, keď si chcem vytvoriť vzdialenosť od niekoho, tak je určite dobré, aby som o tomu povedomila okolie alebo proste svoje kamošstvo, aby som si nevytvárala tú vzdialenosť tak, že nikto o tom nevie. Lebo môže sa stať, že si potrebujem vytvoriť vzdialenosť medzi mnou a mojimi kamarátkami, lebo to už proste nedávam, ale bolo by fajn tak či tak aspoň niekomu povedať, že kde idem a kedy sa vrátim, alebo dohodnúť si proste niečo, že si dáme navzájom vedieť. Alebo potom možno aj také tie obyčajnejšie veci, ako ja neviem, keď mám nejakú väčšiu tašku, tak si ju dať pred seba alebo za seba, keď som v nejakom preplnenom pite. Hej, kde pite, niekto... aby som mala priestor. Už len to, že keď mám pocit, že je vedľa mňa niekto nepríjemný, alebo predo mnou, alebo za mnou, a tak aj takéto jednoduché veci môžu slúžiť niekedy ako vytvorenie nejakej bariéry. Hej, alebo nemusíme úplne odísť z toho koncertu, ale môžeme sa iba presunúť možno niekde inde, na druhú stranu, alebo troška vyjsť von z davu, dať si proste oddych, napiť sa vody, a spraviť si aspoň takúto vzdialenosť. Tiež. A tam vieme zistiť aj, či možno nejaký podozrivý človek reálne nás aj prenasleduje alebo nie. A to isté, čo sa týka aj nejakého, že už keď je teda o obťažovanie, tak si odstúpiť si od toho človeka, dať medzi seba tie ruky. Hej, naozaj tie ruky vedia pomôcť, a teda nie ruky, že ich mám pred pupkom ako Tyrannosaurus alebo pred tvárou ako Tyrannosaurus, ale naozaj si tými rukami vytvoriť ten priestor. A takisto sa môžeme, ak si spomínala, skupinu, hej, že prikmotriť sa k nejakej skupine a povedať, že viete čo, tam ten človek mi je nepríjemný a možno do mňa sácal predtým, alebo mňa obchytkáva, alebo mám pocit, že si ma natáča, že môžem tu s vami chvíľu zostať, akože a ľudia vedia byť fakt, že fajn na tých festivaloch, že sa vedia tak zomknúť, čiže keď nemáte aj vlastnú skupinu, tak si nejakú nájdite, že buďte tam s niekým aspoň chvíľu, kým a môžete rovno ísť za securityákmi, alebo ste za niekým zo staffu, kto tam pracuje, kto vám bude vedieť pomôcť a hlavne sa snažte nezostávať s takými podivnými ľuďmi sama alebo sám. No a prichádzame ku zásade bojuj, ktorú závisí podľa možno, že typu festivalu, kto ju ako využije dobrovoľne alebo nedobrovoľne. Snáď ju nikto nemusí využívať a nebude musieť využiť. A tak sú také festivaly, že kde ľudia im to nevadí, keď dostanú lakeť alebo to sú také dobrovoľné veci. Ale tak v zásade už len to súbežné použitie tých rúk a vytvorenie si tej pomyselnej steny a súčasne použitie toho hlasu sa môže považovať za využitie zásady bojuj. Hej. Už len to, že som si nastavila tú hranicu a dala sa do nejakého obraného postoja a použila ten hlas, aby som niekomu jasne a rázne povedala, že si má dať odchod. Aj to, ale napríklad akokoľvek využitie fyzickej techniky, hej, že či už je to vyslobodenie si rúk, o čo mám ďalší príbeh inak, veľmi fajn, sa teším. A niekedy možno stačí naozaj to fúknutie do tváre, alebo... Fúknutie do tváre, alebo umytie tváre, hej, alebo už keď je fakt, že do zlého, hej, či už pichnutie do očí, alebo priamy úder, nejaký, hej, hranou dlaň, alebo naozaj kopnutie do toho rozkroku a zase
telo, pokiaľ ide o nejaké že prežitie, tak buď teda áno, veľa ľudí chytí nejakú tú paralýzu, že sa chvíľu nevie hýbať, ale napríklad my vieme, že aj paralýza, keď je, tak my vieme v hlave premýšľať nad tým, že počkaj, keď tá paralýza odoznie, že aké mám možnosti a akože vie to telo si veľmi dobre pomôcť, že naozaj zameriavať sa na nejaké slabšie alebo zraniteľnejšie časti, ako sú oči, nos, rozkrok, hej, a zase kričať, škriabať, čokoľvek je treba. A nakoľko máme ešte veľmi veľa tém, ktoré chceme pokryť, myslím, že táto zásada je celkom jednoznačná. Proste pobite sa za seba, keď vám ide o život. Alebo za kohokoľvek, to je s vami, samozrejme. Alebo za kohokoľvek. To sa ešte, kto stojí za to? K tomu sa ešte dostaneme o chvíľočku. Hej. A tak napríklad môžeme sa tiež využiť zásadu boju aj pri ľuďoch, ktorých poznáme, na ktorých nám záleží, ale sú možno pod vplyvom a nevedia rešpektovať naše hranice a na to sú tiež rôzne soft techniky, ktoré môžeme využiť, ktoré nebudú až také zničujúce, ale vieme si tým vytvoriť ten priestor a to sa vlastne tiež učíme na tých našich kurzoch. Aj tieto soft techniky. Nie, ako na opäť tých kamarátov a kamarátky. Ale je to inak, je to veľmi dôležité, lebo zase keď viem, ako niekomu zlomiť nos a dať mu ľavý hak a neviem, kde mu vykopnúť na hlavu round kick, že Katka, tak akože je to super, ale pre veľa takých tých situácií to nemusí byť úplne efektívne. Tak ja by som rada túto spravila vsúku s mínnym príbehom. Ja nám bola inak zhodou okolností na kurze a to bola jedna z tých, že je mi veľmi nepríjemné a neprirodzené dávať ruky hore a tak, že využívať hlas a neviem čo. A preto ona akože veľmi si vie povedať svoje, ale že niekedy v takýchto situáciách bola tak akože váhavá. Tak, že boli na koncerte s kolegyňou asi tam vibovali, citujem. Bolo to v Amfiku v Trnave a boli na lavicách a púšťali o ľudí, ktorí sa snažili nejako prejsť. A nejaký opitý týpek prišiel za ňou, chytil ju za ruky, takže sa nevedela poriadne hýbať a začal akože s ňou tancovať. Hej. No ale ona sa s ním absolútne nechcela baviť, nečakané. A prvé, čo jej prišlo na rozum, tak bola naša hodina, jak sme sa tam učili vyslobodiť si ruky zo zovretia a s tým, že proste na toho človeka zakričíš a spravíš si odstup. No tak presne to spravila, vyslobodila si tu tie ruky a povedala mu, nech ju nechá na pokoji. On sa zlákol a odišiel, ale bola taká, že nevedela, že kam by zašiel, keby sa rázne neozvala. Hej? A že to je, ako samozrejme, že to nemá byť na mňa, aby ja som sa dramaticky nejak vymedzovala, ale sú momenty, kedy je to proste fakt potrebné a presne preto by to ľudia mali vedieť. Takže treba chodiť na kurzy. Treba chodiť na kurzy a vedieť sa nejak vymedzovať. Tak ale v zásade my si všetci myslíme, aké je to hrozne jednoduché zakričať a nastaviť si hranice, kým neprídeme do toho reálneho momentu, kedy to potrebujeme použiť a musíme použiť ten svoj hlas a zrazu zistíme, že ono to tak nejde ľahko, ako som si myslela. Ale to naprieč všetkými ľuďmi, hej, že ja som si často myslela, že to sú ženy, že ktoré si tak myslia, že ja mu dám facku a potom reálne sa nič nestane. Ale čím viacej trénujeme aj s mužmi, tak tam tiež vidím, že ja som si myslela, že aký som ja buď diplomat, alebo teda, že čo vie všetko spraviť a zrazu a hlavne to, že len to, že som hlučná, ešte neznamená, že sa budem vedieť postaviť sama za seba a nastaviť si hranicu. Áno, to je druhá vec, že to, že som možno že agresívnejšieho typu, neznamená, že budem mať nejaké že možnosti, alebo teda budem chcieť využiť tie možnosti. Posledná zásada zdieľaj? Zásada zdieľaj. Už sme zdieľali veľa príbehov, čiže zásada zdieľa je aj o tom, že aby sme si nenechali pre seba to, čo sa nám deje, aby sme sa zdôverili nejakej blízkej osobe, prípadne tým ľuďom na festivaloch a podobne, že čo sa mi stalo, aby som dostala tú pomoc, ktorú potrebujem, v akejkoľvek forme ju potrebujem. Čiže keď sa nám spája a prepája s každou ďalšou zásadou, tak už len pri zásade myslieť, budem premýšľať aj nad tým, kde a komu môžem zdieľať v prípade, že sa mi niečo deje, takže opäť vyhľadať a vedieť, kde vyhľadať nejakú prípadnú pomoc a za kým ísť. A kto z mojej partie je možno vhodný na to, aby som mu zdieľala takisto, ak sa mi niečo alebo kto je na tom festivale, lebo tak na tých väčších festivaloch sú organizácie, ktoré poskytujú nejaký support, podporu alebo presne nejaký bezpečný priestor. Dobre, čiže mali sme mysli, zakrič, odíď, bojuj a zdieľaj. A týmto by som v podstate ukončila takú tú prvú časť. Ešte sa ideme povenovať takzvanému spikingu. Obľúbená téma pre predátorov a neobľúbená téma teda pre ľudí, ktorí si musia rôznymi spôsobmi chrániť svoje drinky a jedla a tela a podobne. Ak možno ste zachytili pár dní, alebo týždeň dozadu plus minus, teda novinami obletel príbeh
Dúfam, že to ľudia pochopia, čo som sa snažila práve povedať. V novinách prišiel príbeh, že na festivale Fête de la Musique asi 145 ľudí niekde reportovalo, že nejaké útoky striekačkami, hej, že akože keby do nich niekto chcel pichnúť nejakú drogu, hej. Ale také niečo bolo už aj na Slovensku pár rokov dozadu, sa mi zdá, že niečo... Akože toto nie je niečo, čo je nové, že toto sa reportuje vždycky v priebehu tých rokov, niekedy je toho viac, niekedy je toho menej. Ale tam bola taká halu, že v podstate, že doteraz, ako keby sa že nepotvrdilo, že reálne do nich pichal niekto drogy do tých ľudí. Že oni cítili nejaké, že bodanie, pichanie, ale že asi to tak vyzeralo, ale že vyzerá to, že možno z toho bola väčšia keby senzácia. Tak poďme sa pobaviť o tom, že trošku o tom spikingu, alebo že chcem niekoho keby zdrogovať, že ako to prebieha, čo to vlastne je. Tak oveľa častejšie sa to deje formou, že nám niekto niečo dá do drinku. Čo sa týka tých akože vpichov alebo pichnutie niekomu nejakú látku, tak ono to nie je také jednoduché vlastne niekomu pichnúť tú látku tak, aby sa ten človek nevšimol. Hlavne dostatočné množstvo látky, aby si úplne sa stala neschopnou a nevedela sa hýbať, lebo však to trvá dlhšiu dobu, takže tá daná osoba si to aj akože väčšinou môže všimnúť. Čiže to není také, že a rýchlo to streknem. Tak to potom, akú látku by si mohla akože vpichnúť, že niektoré látky a hlavne tie, ktoré majú nejaké sedatívne účinky, tak majú aj, že nie sú až také tekuté, alebo dlho trvá, kým sa administrujú, alebo nejaké množstvo určité musíš pichnúť do toho tela a to nespravíš takto, hej, že to trvá, trafiť sa do svalu, správne to aplikovať. To ale neznamená, že akože to nie je vážna téma, alebo že sa to nedieje, ale je to ako keby nie je to možno také jednoduché, ako tá senzácia alebo tie médiá nám akože hovoria. Čo sa deje určite častejšie. A potom ešte môžem povedať k týmto ihlám, tak ak náhodou niekomu sa to stane, tak potom čo robiť akože následne potom, alebo ako si možno ošetriť tú ránu, keďže je tam tá ihla, tak je dobre to, ak to krváca, nechať voľne krvácať, určite si to nejako necucať, alebo sa to nejako akože nehýbať. Môžeme podporiť krvácanie alkoholovým tamponom, aby prípadne, tam sú nejaké vírusy, aby to mohlo voľne výjsť von, a sú aj rôzne lieky, alebo si môžeme dať napríklad takže postexpozičnú profilaxiu, ktorá nám potom zabráni napríklad infikovaniu sa nejakým vírusom, napríklad vírusom HIV. A ak je tá ihla, tak sa môže dať otestovať a potom tým prúdom vody sa tá vlastne rána umie. Čo sa týka, ak niekto nám niečo indikuje, tak áno, ten účinok bude rýchlejší, ako keď napríklad nám niekto dá niečo do drinku. Ale to, čo sa nám môže diať, alebo že vždycky, ak sa začneme cítiť nejako ospalo, alebo tak oťapenie, môžeme nám tak oťažieť končatiny, alebo máme problém s rečou, alebo sa proste cítime divne, tak je určite dobre to o niekomu povedať. Ak už aj niekomu, s kým som, napríklad, že teraz sa cítim nejako zvláštne a ten človek vás buď môže monitorovať, alebo môžete vyhľadať zdravotnú pomoc, uvidieť, či sa ten stav nezhoršuje, ale jednoducho byť v kontakte s tými ľuďmi. Čo sa týka tých nápojov, tak tam sú aj také akože rôzne vlastne také čiapočky alebo také kryty na poháre, ktoré sa môžu dať. Som začala vidieť v tých reelskách. Ale to teraz je to veľmi, v poslednej dobe je to veľmi často viditeľné. Jeden z tých lepších trendov, že kúpte si čepičku. A sú aj potom už také pasiky vlastne, ktoré tiež také testovacie prúžky, ktorými si môžete otestovať, či váš drink bol spajknutý, sfarbia sa podľa tej danej látky na nejakú farbu. A čo sú také, že najčastejšie látky? Lebo akože ja tým, že keď tak niečo pijem, tak je to vo fľaši nejaká minerálka, tak to mám na tom pale celý čas a stále to takto držím, alebo to vypijem a hneď to tam nechám a takto sa s plným bruchom niekde potom trasem. Takže ja vôbec akože nemám s týmto nejakú skúsenosť, že čo sa, alebo čím sa, že najčastejšie vlastne, čo sa najčastejšie dáva ľuďom. Hej, to sú, akože sú takí, že nejaká skupina látok, volajú sa, že tzv. Rape drugs, alebo že teda nejaké látky, ktoré sa využívajú k sexualizovanému násiliu. A často sa tam dáva nejaký, že ketamín, alebo nejaké benzodiazepiny, alebo GHB, ktoré vlastne toho človeka majú nejako uvoľniť, alebo sedovať, alebo nejako spomaliť, aby nemohol klásť odpor. Ale vlastne najčastejšia rape drug, že to je taký mýtus, že tieto nelegálne látky proste sú akože najčastejšie používané, lebo najčastejšia látka, pod ktorou sa pácha sexualizované násilie, je alkohol.
Čo? Fakt? Áno. Ale toto, že napríklad, že no, ale pre mňa je to ako o tom, že ako mi niekto, že ako, že ja si to osobne neviem predstaviť, že ako takéto niečo prebieha, že proste zrazu, však ja viem, čo pijem, že aj keď chcem nejaký drink, alebo čo, že ako toto. Tak môže sa stať, že napríklad ja si vypýtam pol deci a dostanem trojitý shot. Alebo si vypýtam drink a v tom drinku nebude to množstvo alkoholu, ktoré som akože chcela, alebo ktoré som čakala, že je. A ak si dám ak si dám 2 drinky a namiesto 2 shotov tam mám 6, tak už to je hlavne tiež možno, náročné. keď si predtým niečo vypila, tak nebudeš natoľko cítiť v tom drinku ten rozdiel, že či tam máš 1 dávku alkoholu alebo 3. Ja neviem, mňa volajú One Beer Bianca v 4 krajinách, takže ja fakt netuším. Jedno pivo a dosť. Som na tom alebo podobne, môžu nútiť niekoho vlastne k tomu piť alkohol, alebo to nejako inak akože podporovať, alebo ten alkohol je hlavne veľmi akceptovaný aj na Slovensku, spoločensky tolerovaný, ibaž nejako vynúcovaný v nejakých kontextoch. Možno je to spojené aj s tým, že častokrát aj hlavne tí mladé dievčatá, keď majú záujem a nejaký mladík sa im páči, tak sú ľahko ovplyvniteľné tými všetkými, že však len trošku a daj si a poď a bude lepšie a bude zábava, že možno je to celé prepojené aj s tým, že keď už sa dajú niekde zmanipulovať do 1-2 drinkov, tak už potom sa stratia tie prvotné zábrany a o to ľahšia šanca mať z 2 drinkov ďalších 5-6. Tak lebo to tlmí naše reflexy a toto je cieľ tých predátorov, aby sme nevedeli reagovať možno rýchlo alebo sa vymedziť. Inak toto som tak rada, že si toto povedala, lebo častokrát, jak počujeme, že vlastne tým sexuálnym predátorom, jak sa páči, keď sa človek bráni, neviem čo, ale to je taký bullshit, lebo že prečo by mali potrebu, ako keby niekoho zdrogovať alebo zastrašiť, alebo vyvolať nejaký pocit kontroly nad tebou, keby ich to tak strašne bavilo, že keď sa brániš. Akože ono to ukazujú aj štatistiky, že pokiaľ sa človek fyzicky bráni, kope, kúše, škrieka, robí čokoľvek, čo mu napadne, tak je veľká šanca, že sa mu podarí, ak samozrejme, že ho nezablokovala tá paralýza, ale keď už sa do tohto pustil, tak je veľmi veľká šanca, že sa mu podarí vlastne ten pokus o znásilnenie alebo akoľvek násilie prerušiť. Hej? Čiže zase máme nejaké mýty, ktoré nám hovoria úplne nezmysly, že hlavne sa nebránte, ale hlavne sa nebránte, to je úplný že benefit pre sexuálnych predátorov a predátorky, predátorstvo. Hej, čiže som veľmi rada, že si to takto povedala a môžeme aj toto ozrejmiť, že naozaj ako fyzická rezistencia čo najväčšia, pokiaľ je možná, tak choďte do toho, fakt, že nebojte sa toho a kašlite na každého, kto vám povedal, že hlavne sa nebí a snaž sa byť akože milá zlatá, lebo to bude lepšie. Hej? Ale áno, zase disclaimer, áno, rozumieme, že to nie je možné vždy a je to v poriadku, akýkoľvek spôsob, akým ste takúto udalosť prežili, je v poriadku. Okay? Poslednú tému, nebudeme ju asi nejak akože dramaticky rozoberať, ale zase veľa ľudí zaujíma, že čo môžu spraviť, keď vidia nejaké obťažovanie alebo takéto veci, tak máme k tomu napríklad, mám tu dva také super príbehy, ale jedno také akože celkom mediálne známy bol ten príbeh, kde Emma Miller zase, myslím, že v Paríži to bolo, čo bola behať a teda všimla si nejakú dievčinu s typkom a vlastne nevedela, že odhadnú, že čo sa tam dialo, ale teda keď prišla bližšie a prestierala, že to niečo si natáča, tak pochopila z toho, že vlastne bol aj taký agresívny a tak. No a vlastne zobrala ju, nejak ju zobrala, teda s úsmevom povedala, že sa dlho nevideli a že kam ide a tak a vlastne tá dievčina to s ňou nejak uhrala, že sú kamarátky a že idú spolu na jogu. Hej, že idú na jogu. Tak v podstate toto nám tak fajn hovorí o jednej z tých možností, ktorá je, že môžeme pomôcť tým, že nejak rozptýlime tú situáciu. Tak máte vy s týmto nejaké skúsenosti, že sa aj vám možno, že podarilo rozptýliť tú situáciu, že nie, že dojdem rovno za typkom, že počúvame, ty si problém, hej, a ty ju obťažuješ, lebo možno, že nevieme, hej, takisto ako ona nevedela, že bolo fakt také autentické a reálne, že dobre, nie, že tam prídem, že obťažuje ťa, hej, lebo... Ale to sa paradoxne veľmi často deje. Uh-huh. Hlavne muži majú podľa mňa tendenciu toto robiť, že je problém, obťažuje ťa. Uh-huh. Hej, mne sa to stalo akože párkrát v kluboch alebo na party a tam je dobrá akože tá taktika možno, že požiadať tú babu, aby s nami išla na vecko.
na toalety. Že teraz možno tam Luke teraz nemá možno čas si vytvárať nejaký veľký akože príbeh, je tam hudba nepočuť, tak proste možno jašná inštrukcia tej osobe tak, aby to daná osoba, tá druhá osoba, ktorá obťažuje, počula a potom už môžeme riešiť niečo ďalej, keď sme... možno naozaj v rýchlosti niekde zobrať, že poď prosím ťa, ty potrebujem pomoc, stratil, ja neviem, hľadám toho a toho. Hľadám peňaženku alebo hľadám kamoša, nevideli ste ho, že niekedy v takej tej vypätej situácii naozaj dokáže pomôcť aj to, že ja na 5-10 sekúnd proste rozptýlim to, čo sa deje. Nebolo to síce na koncerte, ale bolo znamená, že na ulici jedna z lektoriek, že neviem, že v ktorej krajine, ale to je nepodstatné, tak videla takto dvoch ľudí, že sa proste strašne hádajú a že to vyzeralo úplne prehrotene. Ona išla okolo, ale na nich, že hej. A on sa teraz úplne že naštvatý otočil, že koľko je hodín. Tak jej povedali a medzičasom akože už im to bolo asi trápne sa potom vrátiť do úplnej eskalácie, hej, že tak potom ešte akože pokračovali, ale už to nebolo také dramatické, že fakt len to, že hej, koľko je hodín. Tak im na chvíľu pomohlo sa upokojiť. Takže to je fajn stratégia. Mne napadlo, že ako veľmi by tu pomohlo naše obľúbené hory. Akože v zásade inak, toto môže byť jeden z tých príkladov, kedy to horí nemusí byť úplne odveci. Kedy zakričať horí by byť úplne fajn, hej, že akože väčšinou teda tak ľuďom hovoríme, že keď teba niekto obťažuje alebo pácha na tebe násilie alebo chce, tak kričať horí je také, že veľmi podivný výber slov. Že skôr ale keď to chceš robiť ako bystander a pomôcť niekomu inému. Super, na rozptýlenie situácie perfektné. Alebo to, že a v týchto horúčavách to je uveriteľné. Áno, to je kadečo je uveriteľné, že začneš vidieť rôzne veci, že vidíte aj vy, čo sa tu deje, že proste prísť za tými ľuďmi a minimálne sa im až predstierať. Vy si môžete vymyslieť, že hľadáte psa, alebo dieťa hľadáte. Koncert veľkej hviezdy, tak tam ide. Tam ide, vidíš ho, že proste rozptýli tú situáciu. Takisto napríklad, že priamo zasiahnuť, ale toto možno, že skôr, keď som v partii, že mojich ľudí, hej, a že trúfam si na to, lebo zase v rámci toho bystander intervention, že ja niekomu idem pomáhať, je fakt sakra dôležité, aby ja som bola tiež v bezpečí, hej. Že keď možno, že si na to až tak netrúfam, tak nie je úplne, že teraz chodím na sebaobranu, alebo chodila som a som boxerka, alebo teraz robím, ja neviem, tajský box a vrhnem sa tam, lebo však viem sa pobiť. Že to tiež zase nejaká naša bezpečnosť na prvom mieste, ale napríklad ten priamy zásah, že vieš, čo povedala ti, že nechce, poďme preč, alebo takéto, to som veľmi zažívala práve s mužmi v bare, že poď, dobre, nechajú, ideme si dať ešte jeden. Ale sú to super taktiky, nehovorím, že dať si ešte jeden je ako dobrý nápad, ale ako zase to, že na to odvedenie tej pozornosti. Hej, že ťa zobere pre, že tomu kamošovi môžem povedať, že fakt akože Rúdko, daj si odchod, lebo zase viem, že akú ja mám pozíciu v rámci tej danej partie. To, že asi je to stratégia naozaj lepšie využiteľná medzi ľuďmi, ktorých poznám a viem plus minus odhadnúť, čo sa môže udieť, aká môže byť spätná reakcia, ako... Alebo som odhodlaný človek, ktorý jednoducho už naozaj vie, že niekto je v nesnázích, tak proste príde a že viete čo, napríklad som videla super video dneska na túto tému, jak bola, tam sa skombinovali dve veci, že bola nejaká party a vlastne domáci, tam mal nejaký hosti a hostky a nejaký typek tam obťažoval babu. A teraz dvaja ľudia, ktorí to videli, tak oni si povedali teda, že dobre, nenechajú si to pre seba, čiže využiť ako keby ďalšiu tú zásadu, že zmobilizujem ďalších ľudí, aby nám to pomohli vyriešiť, tak išli sa tým majiteľom toho bytu a zakladateľom tejto party, hej, a že povedali mu, že vieš čo, tam ten typ, že proste tá baba je opitá, že ako nevie sa hýbať a že on s ňou niekde ide. No tak on potom priamo zasiahol a prišiel za ním a že vieš čo, že odíď. A on že no však idem aj s ňou, že nie, ona zostáva, ty odchádzaš. Ale proste mohol si to dovoliť a tak typek naštvatý proste odišiel, hej, ale úplne super, že tam boli využité dve tie taktiky, že oni dvaja sa zmobilizovali, že vidíš to tam, že čo sa deje, že ona je úplne namol, hej. A hlavne možno aj to, že keď nemáme odvahu sami niečo, lebo častokrát sú situácie, kedy vidíme niečo, čo sa deje, nie je úplne príjemné, aj by sme chceli pomôcť, ale nemáme tú odvahu, tak naozaj si pamätať to, že je tam strašne veľa iných ľudí, ktorých môžem v tej chvíli pomôcť mobilizovať na to, aby nás bolo viacej, aby sme spoločnými silami niečo urobili a nejako zasiahli. Často aj tie výskumy ukazujú, že
že nie sme až takí neľudskí a necitliví, ako sa zdáme a že vlastne ten efekt prizerajúceho, že radšej akože nezasiahneme, lebo proste nechceme pomôcť, my chceme pomáhať, ale je to možno aj tým, že nevieme ako, alebo máme pocit, že vlastne máme strach, tam pomôže niekto iný. Samozrejme strach o svoje bezpečie, ale nezabudnem na to, že naozaj, keď sa väčšia skupina potom spojí dohromady, tak to dá silu. A tých možností je viacej, presne toho, ako zasiahnuť. Ešte spomeniem teda posledné dve. Nejak to zdokumentovať, hej, že či už proste si spravím nejakú fotku, ale zase nie, že tuto sa to deje a pol metra odtiaľ, že ja ťa natáčam, hej. Akože dnešní ľudia sú veľmi skilled s telefónmi a vedia z rôznych uhlov natočiť úplne, že bars čo, takže ako dobre, ale zase v rámci mojej bezpečnosti možno, že nepôjdem do úplného konfliktu s niekým ďalším tým, že tam vyťahnem telefón a že ja ťa natáčam, ale vie to byť super práve pre toho človeka, ktorý je terčom nejakého násilia, že prípadne pre nejaké ďalšie nejaké dokazovania, veci podobné. Samozrejme, prosím, nedávajte to na internety bez toho a minimálne, aby s tým bola tá dotyčná osoba, ktorá bola terčom násilia. To už tej potenciálnej obeti nejako nepomôže. Hej, akurát to bude kolovať celým internetom a ľudia budú dávať svoje múdrosti o tom, čo mala robiť, čo nemala robiť a prečo tam vôbec tá osoba bola. No a taká ešte fajn vec je, že napríklad môžeme prísť potom za človekom, že keď niečo som si všimla, alebo už možno aj to skončilo a ja som tam sa nejak vyskytla, tak prísť za tým človekom, že OK, že videla som, čo sa stalo, že za mňa to vyzeralo celkom intenzívne, že si v pohode, potrebuješ niečo, že takéto, ako to je v rámci tej zásady zdieľaj, že naozaj... Že aj opačne, nie len to, že ja musím zdieľať, čo sa mi deje, ale aj keď som ten prizerajúca sa, taký sa uistiť, že tá osoba je v bezpečí. Hej, a hlavne, akože, neviem, či môžeš možno, že s políciou potom nejakú prúpovidku, že jak si niektorí ľudia myslia, že treba volať políciu na všetko, ale teda sú ľudia, ktorí fakt si neželajú volať tú políciu. Z tvojej skúsenosti, že máš už nejaké také príklady, že ľudia fakt nechceli volať políciu pri nejakých skúsenostiach takýchto? Áno, mám veľa takýchto skúseností a prípadov a je dôležité vždy rešpektovať tú danú osobu a tie jej priania. Možno tá pomoc, ktorú si ona predstavuje, nemusí korešpondovať s tým, ako ja by som chcela pomôcť, ale treba vždy možno potlačiť to ego a pomôcť tak, ako tá daná osoba potrebuje. Myslím si, že je to... Tam možno ešte len premostiť do tej našej zásady zdieľať, že keď už niekto príde a zdieľa, tak určite nechce počuť 1000 dôvodov, čo mal urobiť inak a čo sa stalo vám v tej chvíli. Alebo čo má urobiť. A čo má urobiť a čo mal urobiť a ako si nemala dať krátku sukňu a podobne iné veci, ale naozaj, že v tej chvíli povedať len to, že ďakujem, že si zdieľala, že si mi dôverovala, alebo že si mi dôverovala, prišiel, je niekedy viac. A naozaj sa presne opýtať potom spätne, je niečo, čo môžem pre teba urobiť a ako ti môžem pomôcť. Lebo tie naše rady a to, čo by sme v tej chvíli chceli my, nemusí byť totožné s tou opačnou stranou. Aj napríklad aj pri tom spajkovaní, tiež sme mali takú skúsenosť, že za nami prišla baba, ktorá sa začala cítiť divne, tak tiež ona to nejako nepotrebovala alebo nechcela to riešiť s políciou, tak to treba rešpektovať, celá skôr nájsť akože partiu alebo svojich kamarátov, prípadne vyhľadať zdravotnú pomoc. Takže vlastne sme jej pomáhali s tým, čo potrebovala. Ja som to možno, že tak pekne zakončila jedným príbehom, ktorý nám povedala Kaja, že strátila sa kamoškam na festivale a nalepil sa na ňu nechutný a nechutne ožratý typek a nepochopil jej nie a že to začalo byť také zúfalé, lebo bol, že fakt, že dosť opitý. No a že všimol si to nejaký náhodný chalán, prišiel a vyťahol ju z tej situácie a pýtal sa jej teda, že či je tam sama a tak, no a pomohol jej nájsť kamošky a spýtal sa jej teda, čo potrebuje, no a odovzdal ju teda do rúk kamarátok a teda partie. No a že to bol pre ňu veľmi dobrý zážitok, lebo sa tu pohybujú chlapi, ktorí vidia, že keď niekto obťažuje ženu, tak proste prídu pomôcť. Hej. A ono je to fakt super, že prosím, robme to, nie len teda muži, že pomáhajú ženám, ale všetci si navzájom pomôžeme a vždy je spôsob, ako si môžeme pomôcť a myslím si, že dneska sme dali celkom veľa podnetov na to, ako si môžete či už sebe alebo ľuďom vo vašom okolí nejakým spôsobom zlepšiť tú bezpečnosť. Chceli by ste niečo dodať na záver?
Mi asi v tejto chvíli nenapadne múdre. Teplé, čo? Možno si spíšte, alebo si vyskúšajte, že padlo tu veľa typov, ide festivalová sezóna, letné festivály, akcie, tak možno si spraviť taký experiment a vyskúšať nejakú techniku alebo nejaký typ, ktorý sme tu napovedali. Alebo možno si spraviť ten plán. Možno na začiatku si spraviť ten plán a dať si nejaké heslá a stratégie dopredu. No, myslíte na našich 5 zásad, mysli za kríž, odiť, boju, zdieľaj a pokojne nám môžete dať potom koment alebo nám môžete napísať, že či ste niektorú z nich využili. Ja dúfam, že minimálne okrem zásady boju aktívne využijete všetky ostatné, že či ste niekomu pomohli alebo ste chceli niekomu pomôcť a možno ste nevedeli ako, alebo ste naozaj, že niekomu pomohli. Takže užite si všetky festivály, koncerty, buďte hydratované v bezpečí a neroztopte sa. Takže ďakujeme vám za dnešnú epizódu, ďakujem nám, všetkým. Ďakujeme nám. A vidíme sa v ďalšej epizóde a počujeme. Ahojte. Ahojte.